Tak to vyzerá moja najnovšia kniha s názvom Červ. Je to piaty prípad Mareka Wolfa, ktorý sa odohráva v prostredí Bratislavského kraja v krásnych, ale zradných lužných lesoch, kde sa objaví mŕtvola ženy, ktorá už je teda rozložená na kosti, ale prekvapivo má na nohách nové značkové tenisky. A takže je to celkom taká záhada, že ako sa tam ocitla, čo sa stalo a prečo má na nohách tieto tenisky. Ale celé sa to začne veľmi rýchlo veľa viac komplikovať, keď pribúdajú tie obete z lužných lesov. A Marek Wolf po chvíli už nevie, kde mu hlava stojí, lebo okrem toho, že rieši vyšetrovanie takýchto vražd, tak sa potýka s problémom súkromí, kde musí bojovať o svojho nevlastného brata Patrika so svojou mamou, ktorá teda nie je najlepšou mamou roka.